Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Televízia ZVTV. Vítajte pri sledovaní relácie Dialógy na ZVTV. Jozef Banáš je dnes hosťom a veľmi sa teším na všetko, čo porozprávaš. Vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne. Si obľúbený medzi našimi divákmi. Začínaš dobre. Že začínam dobre. No a momentálne si teda vydal ďalšiu knihu, Karneval kríz. Mm-hmm. A vyzerá to, že už teraz má úspech. Ako to hodnotíš, čo sa deje od začiatku? Čo ťa ani mňa to neprekvapuje, len ako keby diváci chceli vidieť, že ako krásne vyzerá. No je to taký, ten obal je taký troška depresívny, tmavý, ale veľavravný, inak pokiaľ to, ak dovolíš, lebo to je symbol, tu sú tie krysy, neviem, tu sú tie krysy, ktoré navonok sú medzi sebou rozhádané, ale tie chvosty majú posplietané, hej? No a ešte väčší symbol na tým sú dve také mačacie oči, prozretelnosti oči, ktoré tu tak zhovievavo sledujú asi hore. A dokedy zhovievavo? Lebo veta, ktorou sa píše o tvojej knihe, hovorí, že neexistujú hospodárske krízy, ekonomické krízy, ale že je to kríza morálky. A ja si myslím, že ten úpadok civilizácie je naozaj kríza morálky. Toto som si dovolil tak nejak prebrať od Tomáša Baťu. To je jedna z jeho kľúčových myšlienok, že nie sú krízy hospodárske, iba morálne. No tak samozrejme, však si vezmi, tak keď nastane nejaká finančná kríza, prečo nastane? No prečo finanční špekulanti budú špekulovať. A špekulácia sama o sebe už je amorálna, samozrejme. Baťa hovoril, že peniaze, tie, ktoré on akceptuje, sú len tie peniaze, ktoré sú poctivo vyrobené alebo službami, alebo tovarmi, ale on odmietal takéto fiškálne všetké machinácie a špekulácie. Čím sa Šoroš dostal napríklad? Napríklad, presne tak. Hej. Čiže povedali som, že keď už hovoríme v tomto širšom kontexte, že čo je morálne a amorálne, jednoducho nie je to ilegálne, nie je to protiprávne alebo protizákonné, ale je to špekulácia. A špekulácia je morálna. Čiže Tomáš, a to je hlavná téma aj tej knižky, kde ja si podávam tak povedať všetkých tých našich súčasných politikov, ale ono to už začína v minulom režime, ten príbeh hlavného hrdinu. Ale tu sa jedni tešia... Mne to začína ďaleko v histórii. Hej, tu si jedni sa tešia, že si podávam Matoviča, druhý, že si podávam Fica. Ja si tu podávam všetkých amorálnych politikov. Hej. A to sú všetci. Tak dovolím si dnes povedať. Tak to už ty si to povedala. No, ale ja by som čakala, že to potvrdíš. Tak áno, ale tak nemáš... Vieš, zás tu na jednu poznámku dovol, že lebo tým, že som bol v tom parlamente, tak trošičku som do toho nazrel, však tam je aj veľa mojich skúseností, že je to trochu skrývodlivé voči tým politikom alebo poslancom, lebo sú tam aj poslanci, ktorí naozaj zodpovedne pracujú, sú rozumní. Dovolím si povedať, že v rámci toho, čo im politika dovolí, aj sa snažia dodržiať nejaké morálne princípy, no len o tých sa občan nedozvie, pretože tí sú pre médiá nezaujímaví. Pre médiá je zaujímavý ten, kto vyvedie niečo, hej? Ale tí ľudia, ktorí tam naozaj svedomito pracujú, neviem to percentuálne odhadnúť koľko, odhadujem, že v politike dneska môže byť nielen v našej generálne možno 5-7% ľudí, ktorí majú takéto nejaké kritéria alebo požiadavky samých na seba. Takže sú aj takí. No dobre, ja by som tiež sledujem parlament. Ale ty sa držíš väčšiny. Hej. Celé roky. Nehovorila by som o väčšine. Ja by som chcela rozdeliť ich na zbabelých a odvážnych, lebo aj tie špekulácie teraz vyučovali v istej televízii, že keď chceš investovať, môžeš rôzne, a že jedna z morálnych investícií je špekulácia a že na to musíš mať odvahu riskovať. Keď chceš špekulovať, nemôžeš byť zbabelý, musíš proste ísť do toho a nevieš, aké budeš mať dôsledky. A mne sa zdá, že tí, ktorých ty nazývaš tými ako tí dobrí, takže skôr často sú zbabelí. Ale zase, ako to je,
že vždy tým nezbabelým idú zoťať hlavu. Že proste tá masa sa niekedy až bojí, keď si odvážny. Vieš, že ako namiesto toho, aby ťa obdivovali, že on si žije ako chce, on si povie proste všetko, on si napíše tak, ako to cíti. A... Ale tá masa sa až zlakne, že tak vieš, my to nedokážeme zasa, a onej. Zasa nepreceňujeme spisovateľov, lebo spisovateľia sú do veľkej miery tiež zbabeli alebo odvážne takisto ako všetci ostatní ľudia. Spisovateľia majú tú výhodu, že môžu dať tým svojim hrdinom také vlastnosti, ktoré oni by v skutočnom živote nedokázali v reále prejaviť. Hej? A takže potom to tak vyzerá, že ten spisovateľ, aký je heroj. Pravda je, a to je jedna z kľúčových myšlienok tej knihy, kde ja hovorím, že medzi tisícku zbabelých jediný odvážny je väčšina. Hej? A to je tá sila tej odvahy, to je tá sila tej zanietenosti. Ja hovorím, že to je ako vietor. Odvážni sú ako oheň. A keď príde silný vietor, tak ten oheň chvíľočku sa utlmí, ale potom ten vietor napokon rozdúcha ten oheň. A potom tí nesmelí sú ako sviečka. Keď príde vietor, tak tú sviečku zhasne. Čiže tá odvaha je ako magnet. A teraz ja nemyslím, že odvaha, že poďme hurá na barikády. Ale odvaha zastať si svoje stanovisko. Odvaha diskutovať. Hovoriť svoj názor a nebáť sa. Hovoriť svoj názor, samozrejme. Lebo dnes napríklad odvaha na strane mainstreamu, teraz najmä toho samozrejme mediálneho, nemyslím ani až tak politického, lebo v parlamente si vymieňajú názory, ale mediálny mainstream sa jednoducho bojí diskutovať. To je úplne očividné. Hej? Preto sú tie zákazy rôzne a tak ďalej. Sebareflexia a tak ďalej, samozrejme. Čiže ten človek sa dostane, teraz myslím občan alebo volič, do takej istej pasivity, do takej istej rezignácie, potom si povie, čo ja tu aj tak nemôžem nič ovplyvniť, utiahne sa nejako do seba. To poznáme z tých starých čias totalitných, však dneska už sme pomali zasa v nich, kde ľudia boli v takom vnútornom exile. Boli tak uzavretí do ale seba. Ale vedeli čítať medzi riadkami. Vedeli sme čítať medzi riadkami, samozrejme v tom sme boli aj trénovaní dokonca veľmi intenzívne. To je zaujímavé, keď si toto povedala medzi riadkami, že toto sa teraz učia ľudia na západe, na tom bývalom klasickom západe. Ja mám v mnohých krajinách priateľov, veľmi dobrých mám vo Švajčiarsku, ktoré je švajčiarské vzor demokracie, politickej, mediálnej a tak ďalej. No ale tiež cítia, že tie mediálne tlaky už sú také, že to veľmi limitujú, prístup k informáciám. A oni sa učia hľadať medzi riadkami. A oni mne hovoria, jože, počúvaj, že vy máte pred nami 40 rokov náskok. To, čo my teraz začíname, už máte dávno za sebou. Hovorím presne tak. Preto aj tie krajiny bývalého východného bloku, tu je to také vzpúrnejšie. Ak si všímaš si, napríklad teraz robila nejaká mediálna agentúra, agentúry Reuters, prieskum, že ako dané národy alebo krajiny veria svojim mainstreamovým médiám. A Slovensko je na prvom mieste, čo sa týka najmenšej dôvery, len 26% Slovákov verí mainstreamu. Super. 27% je Grékov, 29% Francúzov, 32% a tak ďalej. Čiže a väčšinou sú na tejto strane tie štáty, ktoré boli v tom východnom bloku. Že my sme vytrenovaní. Len tí naši mladí nie sú vytrenovaní. No nie sú, ale to vidíš. A to je ten prúšvih po česky, teda dávam do úvozoviek. Ale tak aj oni tým prejdú. Myslíš, že pochopia? To je zákonitý proces. Lebo bolo im hrozne dobre. Ako nám nebolo až tak dobre. Vieš, tak to by som nekladol. Dneska tiež máš kopu mladých ľudí, ktorým, myslím teraz, materiálne nie je dobre. Ja som nemyslela materiálne. Víš, ale akože naši rodičia sa snažili zväčša, aby nás naučili životu. Hey. A my sme sa zase snažili, aby sme ich ochránili od všetkého, čo by im mohol život doniesť zlé. Tak dnes už tí rodičia v mnohých prípadoch vlastne sú v podobnej situácii, ako kedysi, že tí mladí musia pomáhať, najmä keď tí mladí ľudia idú do života. Ale k tej mediálnej oblasti, tam jeden taký môj kľúčový komentár k tej situácii, ktorá tu je, lebo o tom, to sa denne bavíme o médiách, že vieš, za toho starého režimu bola cenzúra,
každý novinár, každý spisovateľ vedel, odkiaľ pokiaľ môže ísť. Áno, bolo jasné. Bolo jasné, samozrejme. Ja neviem, že to bolo, ja len konštatujem. Dnes je tu už naprosto rovnaká cenzúra, lenže za to sociku sa nikto netvaril, že demokracia je sloboda. Presne. Vieš, tu si každý hovorí, aká demokracia, aká sloboda, no skús povedať svoj názor. Skús povedať. Však preto sú aj alternatívne médiá, lebo to je dôsledok toho, že ten korporátny mediálny svet je absolútne nevyvážený a neobjektívny, samozrejme. Vystupuje nejaký novinár v tvojej knihe, ktorý by... Lebo možno by si aj novinárska obec zaslúžila jednu knihu. Celkom iste, dokonca som o tom uvažoval. No. Ale poviem ti, že to sú také negatívne. Táto kniha ľuďmi otrasie. Aspoň z časti povedz niečo. No tak je to príbeh, je to veľmi stručne, je to príbeh muža, začína v 68. roku, ktorý bol dokonca veľmi blízko k Alexandrovi Dubčekovi, mal za manželku prvú jeho neter a tak ďalej. Tento muž bol taký rebelantský typ, vždy sa dostal do sporu s mocnými. Mocní za starého režimu dokonca vyhnali z republiky, bol podpísal ako jeden z mála Slovákov chartu 77. Vyhnali ho z republiky, dostal sa von, konkrétne do Švédska. Chytil sa, bol veľmi šikovný, pracovitý. Padol starý režim. S nádejou sa vracia domov. Aj s kapitálom, že teda ide konečne podnikať a tak. A začína sa zamotávať do tých osídel, korupcie, podplácania a tak ďalej. Až to dojde tak ďaleko, že začne ten hlavný hrdina premýšľať nad tým, že dobrovoľne odíde z tohoto sveta. Samozrejme, to už je, to je, vieš, ja vždy tak píšem, že každý tak píše kombinácia reality a fikcie. A kladie si tú základnú otázku. Tá je z tej knihy cítiť. Toto sme si vyštrngali, za toto som si ja pokazil život za starého režimu, zdravie moje deti a tak ďalej. Za toto, čo tu máme teraz, čo je lepšie. A začína tento totálny antikomunistický bojovník premýšľať, že či dokonca vtedy neboli isté veci lepšie, ako sú teraz. A na základe svojej vlastnej životnej skúsenosti. Je tam všetko. Je tam COVID. Samozrejme, není podaný tej mainstreamovej forme, ale v tej forme, ako to... Reálnej forme prežívali. A tak ďalej. Čiže a končí ten príbeh v lete tohoto roku, čiže sú tam všetci aj títo naši súčasní... Noví politici. Tie mená sú veľmi jednoducho čitateľné. Dokonca môžem povedať, že prezradím, že čo sa týka istých situácií, tak sa radili s právnikmi, že či tieto pasáže sú nejak právne napadnutelné. Nie z hľadiska autora, z hľadiska vydavateľov. Vydavateľ vždycky zodpovedný, samozrejme. No. No a teraz, tak, kniha, čo povedali, že je to... Čo, teraz vznikla taká zaujímavá situácia, lebo tá kniha je drsná, naozaj drsná, vyvoláva takú tú otázku, dobre, no je to teda zle, a čo ďalej, ako ďalej? A potiahla paradoxným spôsobom zase ten román o Tomášovi Baťovi, lebo ten román o Tomášovi Baťovi dáva, tuto je tiež nádej, ja som to ukončil tak, aby, ja nechcem, aby som končil knižky, takže ľudia si povedia, pre Boha, otváram okno a idem vyskočiť. Ne? Lebo nádej je vždy. Tak, ale potiahlo to tú knihu o Tomášovi Baťovi a tieto dve knihy sa teraz držia prekvapujúco medzi najpredávanejšími u nás tým, že toto je vlastne analýza problému a Baťa je riešenie problému. Uh-huh. Čiže návrat k slušnosti, tak, k úcte, k týmto veciam, hodnota, ktoré k hodnotám. No lenže ľudia cítia, že chcú ten návrat k hodnotám, ale nevedia ako na to. Keď o všetkom rozhodujú peniaze, zrejme sa tam hovorí o moci a o peniazoch, lebo samozrejme, keď dáš ľuďom peniaze a moc, tak vidíš na mnohých našich známych, alebo dostali do rúk moc a peniaze. Človeka sa prejaví vtedy, keď sa dostane k moci, to je jasné. A v tom momente, ako už ho nepozná ani vlastná rodina. Že my sa dostávame do fázy, celý tento materiálny západný svet, tento je v kríze. Tu treba povedať, že materialistický svet sa dostáva do krízy. Ja nehovorím, že ten východ hinduistické, buddhistické spoločnosti sú bez problémov, samozrejme. Ale tie dominantné, prevažujúce hodnoty sú duchovné. U nás sú materiálne. A jednoducho ty nemôžeš materiu donekonečne naťahovať. Čiže my tu sa dostávame do fázy, keď musíme my, ľudia žijúci v tomto
systéme, alebo ako by som to nazval, prestať s tou filozofiou, že stále ukazujeme na niekoho, lebo ja hovorím, že toto ukazuje na nás. To sú tie klasické tri prsty. Lebo pokiaľ my naozaj nezačneme každý sa zamýšľať sám nad sebou, pokiaľ my budeme vždy len v tej veľmi príjemnej a jednoduchšej pozícii, že budeme ukazovať na druhých, farár káže, čo máš, čo nemáš robiť, učiteľ, rodič, politik, novinár, všetci ti zo všetkých strán hovoria, čo by si mal robiť. A chcú to najlepšie. A chcú to najlepšie, bankári najmä a tak. Ale nikto samozrejme si nepovie, Kuniško, čo môžem ja, ako ja môžem na sebe pracovať. A ten politik, ten je produktom svojho voliča. Ja hovorím, že každá vláda je natoľko zlá, nakoľko je to občania umožňa a natoľko dobrá, nakoľko je občania donútia. To znamená, že a na základe čoho ten občan bude vyberať spomedzi tých strán, hoci teraz ja vôbec nehovorím o volebnom systému, ktorý je katastrofálny, jeden volebný obvod. Ale to je tá otázka politická a politologická, ale ostane pri tej morálnej a filozofickej. Keď občan bude mať vyššiu úroveň svojich morálnych a mravných hodnôt, tak bude aj podľa nich vyberať tých politikov, ktorí sa aspoň tak nejak blížia k tomu. Pokiaľ ten občan bude mať tie hodnoty také, že nevidia ma, tak si môžem ukradnúť. Lebo ja hovorím, že demokracia alebo sloboda je vtedy, keď dodržuješ pravidlá, aj vtedy, keď ťa nevidia. Vieš, a teraz si zober, podľa tejto myšlienky, to myslím, že Epikurova myšlienka, to je jedno, ale je to fantastická myšlienka, že ako sa správajú naši politici. Však no. To by mala byť elita národa. Príklad. A príklad, presne. To znamená, že keď oni sa správajú tak, že však ma nevidia, tak môžem. Hej? Však to je základná filozofia. No, ja mám moc. Každý chce obchádzať paragrafy a tak ďalej, jak sa dá. No tak ale ten občan není hlupák. Občan mnohokrát si to ani racionálne neuvedomuje, ale má túna, má emóciu, má srdce, on to cíti, on to vie, má svoju životnú skúsenosť. A ten občan, keď to vidí, tak si povedal, tak chlapci, tak prepáčte, tak keď vy ešte v televízii sa priznáte, že podvádzate, že ste podvádzali pri vašich diplomovkách a ešte sa tým chválite, tak potom si povie každý z tých študentov, no tak keď však on môže. Dokonca keď nebudem podvádzať, nemá šancu byť ani predsedom vlády alebo ministrom. Presne. Hej? To je neskutočné. Čiže u nás my sme dospeli a toto je bohužiaľ, vidím ako Slovensko v tomto, ja vôbec nemám nejakú úctu a rešpekt ku kvalitám politikov, povedzme v Európe. Ale predsa len sme sa dostali my ako jediná krajina do situácie, kde naozaj podvodníci riadia osudy štátu. A ešte na seba otvorene nadávajú, len čo odišla Saska, čo všetko no, sme sa zrazu dozvedeli. To svedčí o tom, aká je tam úroveň. Hlavne morálky. Lebo týmto spôsobom... Tak nikto z nás nie je dokonalý. Každý má to svoje zrkadlo, tak trošku pokrivené samozrejme. Ale isté elementárne, základné princípy, ktoré by mali platiť nejaká korektnosť. Ja si pamätám, keď ja som bol v parlamente, to už by boli 20 rokov, čo je neuveriteľné, tak vtedy napríklad sme mali politické mužstvo, futbalové mužstvo politikov. Mm-hmm. Futbalové mužstvo politikov. A hrali tam opozícia, koalícia. A veľmi, keď sme po tom zápase skončili, tak sme si sadli na pivo a tam sa aj mnohé zákony tak nejak, alebo novely zákonu obrusovali, doťahovali v takej príjemnej atmosfére. Lebo tam bola istá korektnosť. Tam sa, napriek tomu, že sme boli opozícia, koalície, sa isté pravidla dodržiavali. Ale tu na nemáš pravidla. Teda pravidla máš, ale už neplatí nič. Práve, že neplatia. No a bohužiaľ musím povedať, to ja už zase tým netajím samozrejme, keď sme pri tejto téme, však táto téma sa stále točí, to už je až také klišé, ale toto elementárne, brachiálne porušovanie základných nejakých princípov prinesol ku nám do politiky Matovič. Jednoducho, ja nemám žiadne ilúzie ani o Ficovi, ani o tom, ani o tom, ale takéto brachiálne porušovanie a takéto tieto hlúposti a komentovanie a ten šialený slovník lekári sú odpad tak ďalej. Ľudský. Presne tak. Čiže jednoducho ukazuje sa, že ja sa ospravedlňujem všetkým tým, čo sú slušní v obyčajných ľuďoch, ale nemôže štát viesť partia obyčajných ľudí.
Štát môžu viesť len podľa možností neobyčajní ľudia, tak, ktorí niečom vynikajú. Nie, teraz, elity, ale neobyčajní. A teraz sa pýtam, ľudia, že kto ide do politiky? No tak do politiky si to zober od A po Z. Idú takmer bez výnimky ľudia, ktorí v civilnom živote nič poriadného nedokázali.